Vraj nové chorvátske preukazy už budú medzinárodné. Uvidíme o týždeň. Čo určite bude v zahraničí však fungovať, je náš národný slovenský preukaz veliteľa námorného rekreačného plavidla. Pokračujeme časťou o licenciách. Základná slovenská námorná licencia je pre oblasť plavby C 12 námorných míl od pobrežia a nestretol som sa s čartrovkou nikde vo svete, ktorá by ju neuznala. Čo na jej získanie potrebuješ? Povinne absolvovať kvalifikačný teoretický kurz a zložiť skúšku z predmetov navigácia, plavebná náuka, námorné právo, meteorológia, angličtina a zdravoveda. Minul si cca 4 až 5 dní svojho času a približne 500 eur. Je z teba teoretický veliteľ. Prakticky si však loď ešte nevidel. Musíš absolvovať 100 hodín na motorovom námornom plavidle alebo naplávať 200 námorných míl na plachetnici a vedieť to doložiť. Následne prejsť praktickým predskúšaním. Minul si týždeň, získal si však veľa zážitkov a teórka by ti konečne mala dávať zmysel. Peňaženku máš však ľahšiu o cca 1000 eur. Za kurz a dopravu do Chorvátska a stravu budú približne tiež 2-3 stovky za ten týždeň. Týmito svojimi úspechmi sa chceš aj pochváliť a to najlepšie vysielačkou, nech to vedia všetci. Potrebuješ kurz radiooperátora SRC a skúšku. Opäť deň v čudu a opäť cca 250 eur. Suma sumárum 2 týždne a približne 2000 eur. To celé by si mal stihnúť poskladať do 18 mesiacov.